Wow, to si videl? Ja ovládam to wheeličko, nie wheeličko ovládam mňa, chápeš? What the hell? Pohode? Sem vás, ja vítam pri novom vidieku. Uvažoval si už niekedy nad kúpou Surona? Tak dneska si to pekne rozoberieme. Oplatí sa Suron alebo sa oplatí iný bike? Dneska to zistíš, tak sa pozeraj. Ďakujem ti každý, že tu nás si. Zabudni pacnúť like a odber. Chvíľku. Ne, robím si srandy, prosím vás. Ale o tom sa už porozprávame na cestách, takže ide sa na to. Prečo ináč furt robím No ale ďalej sa o tom porozprávame už na cestách, takže ide sa na to. Peace. Kámo, to dejú na tých babetách, na tých starých stroch, to je cool. Čaute chalani. Dobrí ste, poďte. Koho nestretnem takto? Staré babety extrém. Baterku tam máš? Hej, to je elektrina, to je super, kokos. Ale vidíte, má takú babetu aj taký rideoutik s nimi, ježišmária, jak by som si dal. Proste ja idem rozprávať o Suronoch, ak ja tu nastretnem babety, akože sorry, ale takto tu asi musíš užiť. Tak to má malé kolieska, to som si asi nikdy nevšimol, ty kokso, pekne. No ale ja za nimi, no čo už. Poď, zastavím. Poď. Čo? Ja normálne neviem rozprávať o Suronoch pri tomto. To je... Kokso, ale sa mi páči, že majú ešte náhradné kolesa, keby náhodou dačo. Presne som trafil dieru, ach jaj. Teraz som si nastavoval brzdy, kvôli tomu mi to ide lepšie a lepšie. Woohoo. Ale dobre už robím wheelička. Guys, prepáčte, vy ste práve klikli na video, kde mám rozprávať o Suronoch, o cenovej kategórii a o celkovo partoch, ako sa lepšie, kde sa lepšie zohýňajú. Čo? Ja sa ti zohnem. Neviem, či ma chcú v tej partii, neviem, či to nemajú byť len, že babety only, aby som to rešpektoval, keby mi na to čo povedal, ale myslím si, že v pohode. Tu by ste takto doprava nemali ísť, ale vy môžete. Vy môžete všetko. Toto je super. Skade idete? Od Nitry. Od Nitry? OK. No tak takto pekne na úvod, na toto tu na krásne video. Sme stretli takýchto chalanov extrémik pekné. Ja tu na trošku to takto fiknem na chodníček. Tak a konečne sa môžem dostať ku téme, ktorej som aj chcel. Ja som o tom normálne nevedel rozprávať, ak som bol nahypovaný s nimi. A teraz nedávno aj Suron začal žalovať, ako napríklad Talariu. To znamená, že už dovážať Talaria sa bude oveľa menej, budú viacej vzácne. To znamená, že možno budú aj viacej drahšie. To znamená, že keď momentálne máte ešte za takú normálnu cenu Talariu na vašom mieste, by som ju 100% zobral. Chcel by to také ale kľudnejšie cesty, nech sa o tom môžeme tak normálne porozprávať, chlapci. Dajme si základnú otázku a od nej sa poďme ďalej rozvíjať. Napríklad, že prečo Suron? Suron je momentálne najviac dostupný bicykel tu aj u nás, či už na Slovensku. Najviac sa rozšíril, zároveň aj party naňho sú momentálne u nás dostupné. Teraz sa už musíte ale vyrozhodnúť, že či chcete trošku viacej doplatiť a mať bike, ktorý má 72V batériu, čo je sakra cítiť, že je silnejšia, alebo si kúpiť Suron, ktorý má sústavu na to, že potom môžete upgradeovať. Lenže samo o sebe, keď si chcete kúpiť bike už so 72V batériou, tak zaplatíte viac tak o 1000 eur, dajme tomu. Ale keď chcete si upgradeovať Suron napríklad na 72V batériu, to znamená, že už aj kontroler potrebujete proste, napríklad Bak 4000. Opa. To bolo dobre. Tak celkový upgrade na Surona už bude stať niečo okolo 3000, hej? Lebo musíte prispôsobiť ďalšie a ďalšie veci. Na tom bajku, ktorý si kúpite, či už je to Falcon Pro, ktorý má 72V batériu, alebo je to Talaria MX-5, ktorá je sakra silná, tiež už to tam máte postavané vnútri, tak je to menej cenovo drahšie. Plus, keď si kúpite Talariu samo o sebe, tak Talaria má robustnejšiu stavbu a je robustnejšia sama o sebe. Ale zase mne príde, že na Surone máte responsívnejšiu throttle. Je veľmi cítiť, že som si nastavil brzdy. Tie wheelička sú teraz veľký sex. Sa mi páči, že už viem pomaly, že zastaviť. Poď, zastavím.
Wow, to si videl? A mne to príde ako celkom hlúposť. Prečo začal proste Suron žalovať Talariu a ďalšie? Ako áno, on bol prvý na trhu, prvý spravil takéto bajky, ale za mňa by sa malo ďalej vyvíjať a ďalej robiť lepšie a lepšie bajky. Veď to je tá pointa toho, ako sa predbehuješ, ako vylepšuješ. Veď keď si kúpite Suron sám o sebe, stok o sebe, tak má 60V batériu a 45 Ah. Keby si napríklad kúpili Falcon, tie už majú 72V batériu. To je ešte super, napríklad pri týchto bajkoch, že nemusíte dávať takú pečlivosť, takú starostlivosť na tieto bajky, tým, že nie sú na oleje, nemajú tak strašne veľa komplikácií, je to samo o sebe elektrina, pokazí sa ti jedna vec, asi celkom vríky. Keď sa ti pokazí na motorovom vozidle, nie je ešte jedna vec, vieš ju proste samostatne vymeniť. Áno, dá sa to aj na tomto, lenže toto je sakra drahšie. No a keď si takto porovnáme, tak Suron je sám o sebe pomaly najľahší takto bicykel. Poďme si prvé ale porozprávať, skade je Suron, čo je Suron, kedy sa preslávil. Suron je čínska firma, vytvorená v rokoch 2014, ktorá sa preslávila až 2018. Zabudol som, že mi ide tá kamera, presne to nie som pozeral, presne to nie som ukazoval. Bohužiaľ. Keď by sme si chceli porovnať Suron s napríklad Talariou MX4, tak Suron je o necelé 10 kg ľahší a veľa ľudí práve o tom rozpráva. Tým, že je ľahší, je Suron oveľa viacej obratnejší. To znamená, že sa viete vyhýbať hore-dole. Ale zase má 60V batériu a je trošku ľahší. Pocitovo na rýchlosť, keď chcete ísť, tak Talaria je 100% lepšia. A mňa momentálne zaujali tieto schody. Myslíš, že tie schody vyjdem? Nemám taký pocit, ale dokým to nevyskúšam, nebudem vedieť. Dal som prvú časť. Tá druhá vyzerá horšie, ale možno sem po kraji by som to vedel dať. Poď, po kraji, poď. Poď, Ježišmária, Suron, môj bože. Suron samo sebe sa predstavil vlastne kvôli tomuto, kvôli Lightbeachku, ktorý ako prvý priniesol niečo takéto na trh. Nech sa vám páči, toto je Lightbeach. Toto sa preslavilo a momentálne sa kvôli tomuto žaluje Suron s Talariou a ďalšími modelmi, pretože oni to tu priniesli a rozumiem, ale tá však, keď sú lepšie bajky, tak nech sú, ne? More. Ja ďakujem. Chodím, užívam. Ježišmária, jak vyzerá nebo? Bude za chvíľu pršať. A dúfam, že vám nebude pršať. Majte sa. Veľa ľudí sa bojí toho, že tieto bajky nie sú vodotesné, čo by mali byť, ale áno, voda im môže uškodiť. Neriskoval by som to, ale ja to veľmi rád riskujem. Super, ináč to bolo strašne rýchle, aký je znova brudný, ale nevadí, pretože dneska sa bude točiť asi aj Night Ride 3, to znamená, že pôjdeme na vapku. O môj bože, ja keď sa pozriem na to nebo, ako vyzerá, ty vole, to vyzerá masakrálne. No a teraz to rozoberieme takto. Keď si pripravený jazdiť takým štýlom, že sa chceš učiť wheelička i hore dole, tak 100% by som radšej bral Suron. Keď ale chceš väčší dojazd, byť rýchlejší a byť mocnejší, vieš, tak by som bral skôr tú Talariu, pretože Suron je proste viacej freestyle, či už od toho, že je ľahší. Áno, Talaria mal lepší dojazd, čo tiež veľmi veľa robí, ale som si zariadil, že ho budem môcť nosiť na aute, čo bude strašný banger. A či už brať Suron takde so sebou, tak je menší problém ho dať na držaky, na bicykel, na auto, pretože presne tých 10 kg tam chýba, zvyčajne. Pretože keby ja som náhodou mal Talariu, tak je presne o 10 kg ťažšia, ako je určený zvyčajne držak na bicykle, na auta. What the hell? Pôjde? OK. Už je tam dosť veľa ľudí, takže to znamená, že to nebudeme riešiť. Keby tam naozaj ležal sám, predpokladám, že sa zase spil. Klasika, alkohol, najhoršia droga na svete, čo môže byť. Napríklad teraz nedávno sa mi stalo, že som proste išiel, mal som vo vlastnom pruhu a v opačnom pruhu boli plno aut. Ja som mal voľnú cestu, zvil som si to na zadné a taký starý proste začal trubiť jak šialený a začal mi ukazovať fucker na mňa a ja úplne, však mám voľnú cestu, ja to mám pod ohľadom, ja ovládam to wheeličko, nie wheeličko ovláda mňa, chápeš? A náhodou, keď sa už takto rozhodnete sa učíte wheelička hore dole, nezabudajte si furt nastavovať zadnú brzdu. Či ju máte mäkkú, vtedy sa wheelička neoplatia, lebo nebudete môcť domačknúť a nevráti vás to späť, alebo sem máte takú skrutku tu na boku, ktorou si viete nastaviť silu celkového zadného brzdenia. To znamená, že keď náhodou sa budete učiť, furt zadná brzda poriadne namontovaná, poriadne spravená. A zaujímavé na Surone je to, že nie motor je časť Surona, ktorá sa najviac opotrebováva, ale je to batéria. Pritom je batéria ešte aj najviac drahá z celého Surona. Batéria je hlavná časť, ktorá stojí najviac a najviac sa opotrebuje
nespotrebováva. Pretože batérie fungujú na cykloch, to znamená, že oni majú normálne vypočítané, že toľko cyklov zvládnu predtým, ako vlastne prestanú ísť poriadne. No mala by byť cca v izbovej teplote, to znamená okolo tých 20 stupňov. Takisto by ste nemali batériu nabíjať po agresívnej jazde, keď je ešte teplá. Mali by ste ju nechať prvé trošku vychladnúť a tak ju až dať nabíjať. Keď budete vedieť, že týždeň budete chodiť, batériu nabiť tak do cca od 40 do 80% a tak ju nechať. No nič, guys and girls, tu a pri tomto nádhernom nebu. Ja ti krásne pekne ďakujem, ak vždycky, že si tu bol. Nezabudni zanechať like a odber. Ďakujem ti krásne. Ideme tu do odbočky Vilíčko. Jediné čo chcem od teba, aby si mi napísal, že aký bike by si kúpil ty a ďakujem ti krásne, že ma sleduješ. Jak vždycky, peace, mier, maj sa.